Pavol Hamel, legenda slovenskej populárnej hudby, ktorého diskografia obsahuje veľké množstvo nezabudnutelných albumov, hitov a v kronike hudby natrvalo zapísaných skvostov. S pánom Hamelom sme sa stretli v útulnom hoteli na Devíne, kde je stále expozícia jeho obrazov. A na aukčnej vernisáži, z ktorej výťažok išiel pre nadáciu Výskum rakoviny, si ako jeden z mála umelcov mohol aj sám zaspievať. Ja si tu pamätám Devín, ako keď môj otec hral ešte na husle a v Slovenskom národnom divadle a tuto na Devínskom amfiteátri, ktorý už nefunguje, tak sa tam hrala Svetopluk, sa tam hral ako predstavenie a bolo to veľmi krásne a dojemné a tak to človeku tak rezonovala tá história s tou operou. No a doteraz ten Devín je ako veľmi, samozrejme má pohnuté ako podmienky mal vždy, lebo bola to ako oblasť, kde vlastne bola veľmi prísne strážená, lebo tuto cez Dunaj a cez Moravu je vlastne už Rakúsko. Takže okrem ostatných drôtov a všetkého vojska, čo tu bolo, aby sa neemigrovalo, aby sme sa bránili pred imperialistami, ktorí nás, neviem, myslím, že nás nechceli napadnúť, ale my sme mali stále ten pocit. Takže Devín bol taká okrajová štvrť, ale stále veľmi krásna. Pavla priviedol k rock'n'rollu starší brat Juraj. Spolu s ním počúval rádio Luxemburg a pesničky si nahrával na magnetofón. A na koncert skupiny Tiene ho brat prepašoval do Pionierského paláca. Svoje prvé koncertné skúsenosti získaval na vtedajších diskotékach, na čajoch pre mladých. Ja som nie veľký zástanca tejto nostalgie, lebo viem, že sa snažili, alebo snažíme sa niečo oživiť, alebo že prečo sa Vydrica napríklad ako oblasť pod hradom nezachovala, alebo prečo neobnovíme Véčko. Ja myslím, že je to pominuteľné. To je vtedy to malo svoj účel. Vtedy sme sa stretali v tom Véčku, vtedy bolo korzo, vtedy sme boli prinútení si vymenať pásky, alebo nahrávky, alebo platne. Čiže ten život bol úplne iný a to sa nedá porovnať. Neviem si predstaviť, že by dneska mladí ľudia sa stretávali len v celej Bratislave v jednom klube. Legendárnu kapelu Prúdy založil Pavol Hamel s priateľmi ako 15-ročný. Začiatkom 60. rokov ešte netušili, že položili základy niečoho, čo sa 10 ročia udrží na výslní hudobnej scény. Kľúčový album Zvonte zvonky vznikol v roku 1969 a kritika ho dodnes radí k najlepším v histórii československej populárnej hudby. Prúdy bola taká liaheň nových muzikantov, lebo ten základ, ktorý bol, a keď sme natočili platňu Zvonte zvonky, tak my sme sa potom rozišli a ja som nikdy nebránil migrácii členov, lebo už som si myslel, takéto pôvodné nebude nikdy, tak potom bude to okolo mňa ako osobnosti a teraz som si prizýval ľudí a vzniklo strašne veľa, sa objavilo mnohých mladých talentov ako Fero Gríklák, Farkáš, Belák, Jano Lauko a potom ďalšia plejada ďalších ľudí, vlastne doteraz, to je iba ochranná známka, tie Prúdy, ale dokonca Jirko Černý raz napísal v časopise Melódia, že v Prúdoch hral už každý okrem Deža Ursínyho. Ale Dežo Ursíny tiež hral na platni Brabec Ševet, tam hral gitaru a dokonca aj vokálist teda spieval. Starí kamoši z bratislavského Starého Mesta mu zostali dodnes. Nezabudnuteľné zážitky má s Borisom Filanom, Kamilom Peterajom či Marianom Vargom. Ten priestor napriek tomu, že sme, to som už raz niekde povedal, napriek tomu, že sme v podstate v koncom 60. alebo začiatkom 70. rokov sa hovorí o najväčšej normalizácii ako také, ktorá samozrejme bola, ale zase na druhú stranu poviem, že také skvelé kapely ako Collegium Musicum vznikli v čase najväčšej tejto normalizácie, áno. Čiže ten tlak do tých okolností, ktorý na nás bol po vpáde spriateľených armád v 68. až po tú normalizáciu a potom ďalej ten život, ten bol veľmi ako... Museli sme veľmi sa obracať a vymýšľať koncepcie, že ako z toho vybrnúť, ale pritom to bola najlepšia muzika, aká kedy vznikla na Slovensku. Aj Pavlovi Hamelovi však v 68. pristrihla vlasy a krídla normalizácia. No to bolo nahrávané v 69. My sme sa rozlišli s Marianom Vargom ako skupina Prúdy. Ja som spravil svoj solový projekt a tam vtedy to boli platne. A jednu stranu platne robil Kamil Peteraj, druhú Boris Filan. A boli to skutočne emočné texty, lebo sa z toho vychádzalo. Najmä
emočné texty situácií, ktorá u nás vznikla. Doslova sa tam hovoril, napríklad skladba 6 starcov je presne o tom vpáde tých 6 armád, ktoré k nám došlo. No a tak, dokonca každá pesnička začínala takým predslovom pod muzikou. To Dušan Hanák režiroval, ja som vtedy 20 rokov, tak ja som nevedel tak recitovať, ešte nebol som veľmi nejaký, však aj teraz neviem vlastne. Takže to bola veľmi emotívna, krásna platňa, taká pod kožu, no a už sme ju nahrali, už to bolo aj, akože to malo výjsť, no ale zase zákaz to nebol. To bolo rafinované na tom období, že vlastne nikto vám nepovedal, že toto sa nesmie. Boli cenzúra, že toto, a to bolo niekedy aj dobre, lebo keď bola pečiatka, že to sa môže, tak už to potom išlo. Ale to už bola taká skôr autocenzúra, napríklad konkrétne u tejto platne Pokoj vám, vydavateľ pražský v Pantone povedal, že Pavle, toto radšej nevydajme. Čiže no tak lebo to by si musel potom, podobný osud by ťa stihol jak kríla a takéto. Takže tak sa to nevydalo, no. Pavol Hamel je hudobníkom, ktorý dokázal, že vie zložiť hudbu aj k muzikálu či baletu. Multimediálne tanečno-baletné predstavenie Everest má už za sebou 13 vypredaných repríz v Slovenskom národnom divadle. A v médiách sa sem tam objaví správa, že skupina Prúdy vystupuje v pôvodnej zostave. To sa nedá povedať, lebo pôvodná zostava nikdy ani nebola, lebo už aj na samotnej platni Zvonte zvonky, ktorá sa u nás považuje, že to je naša prvá platňa zo 68. alebo v 69. to vyšlo. Tej sa totiž to nenahrávalo tak, že sa išlo do štúdia a nahrala sa platňa. My sme v priebehu 2 alebo 3 rokov nahrávali pre Československý rozhlas v Bratislave, lebo jedine tam boli štúdia. Sme nahrávali rôzne pesničky, audienčné snímky, a potom sme ich mali, 20 alebo koľko. A potom sme spravili, keď sme dostali ponuku od Suprafónu, lebo to bolo jediné vydavateľstvo, tak sme zostavili tú platňu Zvonte zvonky. Takže preto aj na fotke Zvonte zvonky sú hráči, ktorí tam síce hrali, ale nie sú tam hráči, ktorí tam tiež hrali. Od roku, kedy Pavol Hamel zložil svoju prvú skladbu Spievam si pieseň, uplynulo už 45 rokov. Síce by ako legenda populárnej hudby mohol už len príjmať komplimenty a rozdávať rozumy, stále však komponuje a mladým muzikantom fandí. Pre nás bolo ťažké to, že sme nemali mikrofón. Že muselo sa pašovať z vedľajšieho Rakúska, aby sme vôbec mohli na čom hrať. Áno? Čiže, a tiež to nebolo ľahké, však v rozhlase, keď som hovoril o tých audienčných snímkoch, tak sme museli odovzdať text na schválenie, na páske alebo v notách poslať pesničku, teraz sa to schválilo, neschválilo, nahralo. Jedno bolo isté, že to vydavateľstvo, keď bolo jedno, tak mohlo viac investovať do interpreta, ktorý už v tom rádiu išiel. Bolo jedno rádio, áno, jeden rozhlas, jedna televízia, čiže možno ľahšie. Teraz je to rozbujnené, teraz už keď niekto chce vydať platňu, nebo aby sa predávala, tak musí enormne viac toho spraviť, ale neviem ani čoho. Ja už sa nevyznám v tom veľmi, že čo by som spravil, aby som spravil nejaký hit. No my sme nikdy k tomu tak nepristupovali, že spravíme teraz hit. No tak to neexistovalo. Ináč to trošku fungovalo. Keď bol človek pod nejakou firmou, treba Slovkoncert, ktorá bol monopol, a ten program bol a tento nadiktoval, že teraz musí byť v tomto kraji 7 koncertov, v tom druhom kraji boli 3 a v Čechách bolo, lebo aj v Československu sme boli, dokonca aj medzinárodná spolupráca fungovala medzi takýmito agentúrami. Keď došli 2 súbory z Poľska, tak 2 súbory z Československa išli tam a tie koncerty aspoň v rámci RVHP fungovali a dokonca nielen to, ale boli aj vypredané, lebo tie lístky sa dostali cez ROH k ľuďom, ktorí prišli na kultúru, tak ako chodili na liečenia, tak chodili na kultúru a každý v podstate v tom kolobehu bol uspokojený. Takže sa to aj šírilo, aj úspech bol, aj všetko fungovalo. Teraz je to možno na smiech, ale je to o to ťažšie. Obrazy pána Hamela končia zväčša v súkromných zbierkach a z jeho života na dobro zmiznú. Naopak jeho piesne mu zostávajú a vďaka za to, že patria aj nám všetkým.